Teraz je takým diskutovaným problémom zrušenie letného času. Čo si myslíte, boli by ste za zrušenie toho času, alebo by ste to ponechali tak, ako to je? Ja by som bola za zrušenie. A prečo? Myslím si, že úplne stačí, keď človek sa pohybuje, hlavne keď máte rodiny doma, vonku, ste unavená, proste úplne stačí tak, ako je. Nevidím v tom nejaký... Možno pre nejaké firmy, alebo pre poľnohospodárov, ale obyčajní ľudia určite to nepotrebujú predlžovať čas. Lebo na niektorých ľudí to dosť zle vplýva. Aj vy patríte medzi nich? Áno, určite. Teraz sa tak dosť diskutuje, rieši o zrušení letného času. Čo si o to myslíte vy? Mal by sa zrušiť, alebo čo by bolo tak najlepšie pre človeka? No, ťažko povedať, neviem sa k tomu až tak vyjadriť, ale... Myslím si, že zo zdravotného hľadiska niektorí by pristali na to, keby sa to nemenil ten čas, no, že by to bolo stále rovnako. No, lebo na niektorých ľudí to napríklad dosť zle vplýva. Vplýva, no ja som už dôchodkynia, to je jedno prakticky, takže, no ale myslím si, že hej. Keby ste mali voľbu hlasovať, tak by ste hlasovali? Za jednotný čas. A čo hovoríte na letný čas, zimný čas, že sa striedajú a ľudia to chcú zrušiť. Čo si o to myslíte vy? Normálne, mám to v pohode. Takže vás sa to nijak nedotýka? Necítite nejakú únavu z toho? Nie. To je v poriadku. Tak zmena letného času, zimného času, stále sa to mení. Ľudia by si chceli, aby sa teda letný čas zrušil. Čo si o to myslíte vy? No tak trocha ešte by mohol byť ten oddych, ale tak už keď tak sú tak ľudia, tak môže byť. Čiže vás sa to nijak nedotýka? Nie ste nejako unavená? Alebo... Nie, pohode. Ste ešte mladá? No. Teraz sa tiež tak polemizuje, diskutuje o zrušení letného času. Čo si o to myslíte vy, že mal by sa ponechať tie striedanie tých časov, alebo by nám kľudne stačili jeden čas? No ja si myslím, že jeden čas stačí. Neviem, prečo sa to robí, ale tak vždy to bolo a zrazu to nie je a potom zase bude niečo inšie. Ja si myslím, že veľa ľuďom to nerobí dobre. Ste medzi nimi? Nie, mne to akože nevadí osobne, ale viem, že sa sťažujú na to, že sa cítia unavenie a taký dezorientovaný a je to také, no mal by byť jeden čas. Teraz je takou diskutovanou vecou zrušenie letného času. Neviem, či ste niečo také zaregistrovali. Čo si o tom myslíte vy? Tak neviem, ako by to... Podľa mňa by to bol taký... Ako to povedať? Že ľudia sú už zvyknutí. Áno, nezvyk by to bol. Chaos a... Lebo zase niektorí ľudia, na nich to dosť zle splýva, že keď sa tie časy menia, že sú takí, ešte týždeň sa dávajú dohromady. Tak vy, keby ste mohli hlasovať za zrušenie, hlasovali by ste za alebo proti? No, tak to neviem. A tak asi proti, lebo ja proti tomu nič osobne nemám, takže... No... Vy by ste mohli hlasovať aj vy. Boli by ste za zrušenie, alebo by ste to ponechali? Za zrušenie. A dotýka sa vás nejak zmena toho času, lebo na ľudí to niektorých aj zle vplýva? Nedotýka sa ma to, len je to také podľa mňa asi zbytočné. Mm-hmm. Ale dotýkať sa ma to nedotýka. Čo si o to myslíte vy? Ináč mi to lezie aj mne na nervy, to prehadzovanie, ale ten letný by mohol ostať, lebo by bolo dlhšie vidno večer hej, a ráno, takže by bol asi lepší ako ten zimný, čo ja viem, ale aby sa to neprehadzovalo. Vplýva to na vás, aj na vás? Nie. Na mňa, viete, čo na mňa vplýva? Splň mesiaca, také 3-4 dni pred splňom. Neskutočné, takže a už keď je splň, už je potom dobre. Ako sa to prejavuje? Ste unavená viac, alebo... Nie, chodím často cykať. Zlatá.